Len tí najlepší žiaci z najlepších sa mohli prebojovať do krajského kola technickej olympiády. Tej sa zúčastnilo celkovo 8 okresov z Trenčianskeho samosprávneho kraja. Súťažiaci sa museli popasovať tak s teoretickou, ako i praktickou časťou a zvládli to na jednotku. Ani účastníci 6. ročníka krajského kola technickej olympiády nezaostávali vo svojich vedomostiach a zručnostiach za svojimi predchodcami. Súťaž, ktorá je určená pre žiakov základných škôl, sa už tradične konala na pôde Strednej odbornej školy obchodu a služieb. My sa tohoto podujatia zúčastňujeme vlastne po všetky ročníky, aj ten 0., ktorý bol, teraz je to ten 6. Vykonáva sa to pod záštitou Štátneho inštitútu odborného vzdelávania z Bratislavy za pomoci odboru školstva z Trenčína a teda našej školy. Zúčastnilo sa na ňom celkovo 24 žiakov, sú to všetko víťazi z okresných kôl, zastúpených je 8 okresov, 16 žiakov súťaží v kategórii A a 8 žiakov v kategórii B. V kategórii A súťažili starší žiaci, a to 8. a 9. vo dvojiciach, a v kategórii B žiaci 5. a 7. ročníka samostatne. Obidve kategórie najprv museli absolvovať aj vedomostný test. Otázky boli hlavne z oblasti spracovania dreva, z oblasti technického kreslenia a z oblasti elektrotechniky. V praktickej časti museli žiaci preukázať svoje zručnosti, kreativitu, logické myslenie a schopnosť čítať jednoduché technické výkresy. Mladší súťažiaci mali zhotoviť mačku a starší žiaci sa museli popasovať s výrobou hlavolamu. Bude sa hodnotiť dodržanie pracovného postupu, dodržanie rozmerov, ako zvládli opracovanie dreva, pretože pracujú aj v jednej aj v druhej kategórii s mäkkým smrekovým drevom. Poprvýkrát som na takejto súťaži. Myslím si, že táto úloha je pre nás taká primeraná akurát. Najskôr som si poriadne premerala časti mačiatka na drevo a potom som si začala píliť tie časti a teraz si ich len troška opracovávam. Poprvé musíme si akože prečítať tento plán technický, podľa ktorého vieme, že to musí byť vlastne hlavolam poskladaný zo 6 častí. Toto som dostal raz na Vianoce, nikdy som to neposkladal. Na tejto súťaži som už tretíkrát a túto súťaž hodnotím veľmi pozitívne. Tento rok je tu síce taký zložitejší výrobok v tom, že ho musíme aj teda aj poskladať, ale dá sa to. Vedie to ľudí k technickým smerom a to je podstatné. Najprv sme si z veľkého kúsku dreva vyrezali 6 takýchto menších častí a vlastne pomocou nich musíme pomocou dláta a pílky vyrezať otvory, ktorými to musíme spojiť, aby vlastne vznikol taký ten hlavolam. Venuje sa to aj vo svojom voľnom čase. Baví ma to, že to není proste iba to, že treba sa niečo naučiť, ale treba to mať v sebe, treba to mať rád tú techniku a to je na ne krásne. Toto technickou olympiádou vlastne podporujeme záujem žiakov o technické odbory a odbory o ako také. Najlepší súťažiaci postupujú do celoslovenského kola, ktoré sa bude konať v máji v Banskej Bystrici. Držíme palce. Lucia Porubanová, Televízia Pohoda.